Drevený hojdací koník Pejo. V malej útulnej izbičke žila Amálka. Bol to jej vlastný farebný svet, plný hračiek. A v tom istom kútiku stál aj jej najlepší kamarát drevený hojdací koník. Volal sa Pejo. Amálka už bola veľká slečna. Teraz sa radšej hrala s bábikami, ktorým šila šaty a varila čaj v malej kuchynke. Pejo sa len smutne hojdal, keď Amálka prešla okolo. Ach, keby sa na mne zase niekto preháňal aspoň raz, vzdychol si v duchu. Jedného slnečného popoludnia chcela Amálka dosiahnuť na najvyššiu poličku. Bol tam jej obľúbený zošit s nálepkami. Stúpla si na špičky a natiahla sa. Ach, skoro by spadla. Zem bola zrazu príliš ďaleko a ona sa nemala čoho chytiť. V tej chvíli sa Pejo akoby zázrakom pohol. Potichúčky sa prisunul k Amálke presne pod jej vystretú ruku. Amálka sa zachytila Pejovho sedla a s úľavou sa usadila na jeho chrbte. Pejo bol presne tam, kde ho potrebovala. Ďakujem ti, Pejo, pošepkala. Od toho dňa vedela, že Pejo nie je len stará hračka. Bol to jej verný a odvážny ochranca. A tak sa na hojdacom koníku Pejovi zase ozývalo veselé klopkanie kopít, keď spolu jazdili za dobrodružstvami.